Toto je iba krátke video o hre Trebišov. Je to vlastne to, že sa prechádzam po meste a keď si chcete pozrieť, ako sa nudne prechádzam po mestičku, tak môžete pozerať a potom na konci videa si kliknúť na záverečnú obrazovku, takže si vypnite všetky upozornenia, všetky tie extensions, ktoré by vám mohli zabraňovať vidieť záverečnú obrazovku a potom kliknete na záverečnú obrazovku, hodí vás to na nové video, tam bude ďalšia cesta. A takto si budete vyberať rôzne, povedzme to, alternatívy, ako môže vyzerať ten príbeh, povedzme, ale hej, približne tak nejako. Užite si video. Aj. Dorazil si na autobusovú stanicu Trebišov. Schádzaš dole po schodoch, okolo výťahu, zahneš doľava a naspäť hore po schodoch. A vychádzaš hore z podchodu, kde vidíš autobusovú stanicu. A teraz kde? Doprava, respektíve rovno, alebo doľava. Voľba je na tebe.